Už vyše 10 rokov v kovačeckom prostredí pôsobí vysunuté oddelenie nižšej hudobnej školy Josefa Marinkoviťa zo Zreneninu, ktoré prilákalo množstvo mladých talentov z našej obce. Láskou k hudbe zaštepený z mnohých niekdejších návštevníkov tejto školy vriasli ozajstní hudobníci, ako sú Zuzana Megová, Dominika Húčková, Alen Petráš a Vladimír Halaj. S cieľom prezentovať budúce mladé nádeje v spolupráci s Domom kultúry v Kovačici a Radou pre kultúru obce Kovačica v stredu 6. apríla v priestoroch miestneho spoločenstva v Kovačici prebiehal minikoncert žiakov 1. až 6. ročníka uvedenej školy za prítomnosti profesorov a rodičov. Vlastne tuto prebiehala akože interná hodina v muzickej škole Josef Marinkoviť zo Zreňaninu, ktorá už u nás pôsobí takmer 10 rokov, znamená tieto mladé talenty zoskupuje a učí rôznym instrumentom hrať. A vlastne chceli sme to prezentovať aj pred publikou, aby aj oni mali, akože vedeli prebrodiť ten strach vlastne, no a ukázať, že čo sa vlastne učia. Celkovo vysunuté oddelenie Zreninskej hudobnej školy momentálne navštevuje 60 detí z našej obce, ktoré sa učia hrať na harmonike, klavíri, gitare, husliach a flaute. Na koncerte vystúpila 20 žiakov z Kovačice, Padiny, Uzdina a Debeľače. Mohli sme počuť hru na hudobných nástrojoch, ako je harmonika, čiže akordeón, gitara a klavír. Znamená, boli to skladby rôznych známych svetových skladateľov. Podľa slov vedúceho Kovačického domu kultúry z usporadovaním koncertov plánujú pokračovať a zároveň rozšíriť pre širšie obecenstvo. Plánujeme, aby to bolo aspoň dvakrát do roka. Znamená, že by sa videli tie pokroky, ako vlastne muzická škola pracuje s tými a že vlastne tie deti tam nechodia zadarmo. Zároveň koncertom nižšia hudobná škola zo Zreninu oslavila aj dlhoročnú prácu v Kovačici. Hodiny prebiehajú dvakrát v týždni, respektíve v pondelok a stredu a v útorok a v piatok v Dome kultúry a v miestnostiach ženského spolku v Kovačici. Padine sa stretávajú v miestnom spoločenstve. Aj keď zatiaľ nemajú svoje stále miestnosti, vysunuté oddelenie nižšej hudobnej školy úspešne vykonáva svoju prácu. Záujem detí je na vysokej úrovni, na čo sú hrdí, a koncom mája plánujú uskutočniť aj zápis do prvej triedy, o čom všetci záujemci budú dodatočne informovaní.